šikovnosť a odhodlanie. Tento dizajn mi naozaj príde taký veľmi moravský. Mýlim sa? Byla to tá moja vize. Chtela som, aby to opravdu zapadlo tady do toho prostredí a chtela som sa priblížiť tomu, jak to bývalo kdysi. Dokážu chalupárske zázraky. Pre nás je to srdcová záležitosť a sme naň veľmi pyšní. Na chalupe v nedeľu o 16:45 na Jojke.